Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS. Na tému prichádzame s návrhmi, čo s ušetrenými financiami, ak nebude prelomené veto prezidentky. Na tlačovej besede vítam ministerku spravodlivosti Máriu Kolíkovú, ministra školstva Branislava Gerlinga a predsedničku zdravotníckeho výboru Janku Bito-Ciganíkovú. Je možné, že sa ešte pripojí Marian Vyskupič. Ako prvá Janka Bito-Ciganíková. Dobrý deň. Včera sme tu stáli, alebo sme mali tlačovú konferenciu za SAS, kde sme sa prihovárali poslancom, aby nepodporili ten nedomyslený nápad Igora Matoviča kvôli samosprávam, kvôli tomu, že to naozaj urobí veľké problémy samosprávam. Dnes by sme sa chceli poslancom prihovoriť s tým, aby nepodporili tento návrh preto, lebo ak podporíme takýto návrh, potom nezostane peniaze na to, kde je naozaj tá pomoc potrebná. Za nás je to jednoznačne zdravotníctvo, aj keď je to sektor OLANO, nie je to politický náš sektor, ale jednoznačne je tam na mieste povedať, že tam treba konať, takisto školstvo, justícia a takisto aj pomoc tým naozaj odkázaným. Máme konkrétne návrhy. Pri všetkých návrhoch si dávame pozor, aby to nebolo. My nie sme strana, ktorá chodí a rozdáva len tak, aby sme boli za pekných. Pri všetkých návrhoch si dávame veľký pozor, čo za to dostanú konkrétne ľudia. Nejde o samotné zvyšovanie platov tu a tam, ale ide o to, ako sa konkrétny návrh dotkne bežného človeka. Preto si môžete pozrieť aj porovnanie, čo navrhujeme v oblasti zdravotníctva. Medzi čím sa vlastne dnes poslanci rozhodujú? 500 miliónov, ktoré môžeme minúť rôznymi spôsobmi. Buď to dáme podľa návrhu nášho koaličného partnera naozaj na nerealizovateľné poukážky, ktoré dostanú aj deti poslancov. Tí naozaj nie sú na toto odkazaní. Alebo máme iné riešenia. V prípade zdravotníctva navrhujeme zvýšiť percento alebo platbu za poistenca štátu na 4%. Konkrétne toto bude stáť dokopy 468 miliónov eur. Áno, je to naozaj veľa, ale treba si uvedomiť, že pravidelne, nesystémovo dofinancovávame zdravotníctvo cez dotácie všeobecnej poisťovne, že máme 3000 lekárov štrajku, že im boli slúbené riešenie ich situácie do konca júna a napriek vysokému dátumu stále sa nekoná. Takže v prípade zvýšenia platby za poistenca štátu to bude stať 468 miliónov eur, ale čo to prinesie ľuďom, to je to dôležité. Bude teda zvýšené platy zdravotníkov podľa analýzy Ministerstva financií a Ministerstva zdravotníctva na úroveň Českej republiky. To je, bavíme sa o sume 220 až 330 miliónov eur. Túto analýzu vám dajú moji kolegovia k dispozícii. Ja som ju už aj predčasom zverejnila, kľudne sa dá pozrieť. Čiže naozaj je to niečo, čo je prepracované dopodrobná a je to len suma taká, aby sme sa dostali aspoň na úroveň Českej republiky. Takisto by to znamenalo koniec nesystémového dofinancovania, ktoré sme už spomínali, ale hlavný je ten prínos pre občanov. Pred vyše rokom a pol sa vyše 20 zdravotníckych organizácií zaviazalo, že pokiaľ budú zvýšené takýmto spôsobom peniaze do zdravotníctva, tak dali konkrétne písomné záväzky, čo za to ľuďom vedia doručiť. Zaviazali sa merať čakacie doby na základe elektronického výmenného lístka. To má na starosti samozrejme NCZI. Ale teda merať konkrétne čakačky. Zaviazali sa zvýšiť účasť na screeningoch hrubého čreva a krčka maternice o 20%, objednávanie na presný čas. Prvý rok to bolo 40%, druhý rok 60%, čiže objednávanie na presný termín. Keď sa budú čakacie doby merať, tak isto samozrejme aj skracovanie. Zaviazali sa takisto k väčšej elektronizácii služieb, čiže pre občana to znamená menej behania medzi jednotlivými ambulanciami s papiermi, ale miesto toho vyššia elektronizácia. Tu sa poisťovne zaviazali odmeňovať lekárov, ktorí budú využívať tieto elektronické spôsoby.
Zaviazali sa poskytovať dáta, jednotliví lekári, nemocnice, ambulancie, poskytovať dáta na hodnotenie kvality a efektívnosti a spokojnosti so zdravotnou starostlivosťou. Pre ľudí to znamená rebríčky. Znamená to, že si budú vedieť pozrieť na webe poisťovní alebo aj štátnych weboch, budú si vedieť pozrieť, ktorý poskytovateľ, kde, nie len teda ako rýchlo urobí ktorý výkon, ale aj v akej kvalite. Zvýšenie platov som už teda samozrejme spomínala. A toto bude mať teda za následok aj stabilizáciu zdravotného personálu. Nechcem povedať, že navýšenie. Zatiaľ sa jedná len o stabilizáciu ako takú, ale to začína byť naozaj nevyhnutný krok. Navyše ešte ponúkam, ak sa niekto obáva, že keby takýmto spôsobom boli do zdravotníctva dané peniaze, že miesto na krúžky dáme teda peniaze alebo časť peniazy do zdravotníctva, že by to skončilo na nejakých súkromných účtoch. Tak navyše ponúkam dohodu so zdravotnými poisťovňami súkromnými, ktoré spísali memorandum o tom, že všetky peniaze, ktoré budú určené alebo budú pochádzať zo zvýšenia platby za poistenca štátu, všetky pôjdu naspäť do systému a zároveň máme dohodu na obmedzenie zisku zdravotných poisťovní na 1,5 plus 0,5% z vybraného poistného. Tam je už celkom podrobná a jasná dohoda. Toto všetko sa dá urobiť miesto toho, aby sme schválili nejaké nefunkčné poukazy aj pre deti poslancov. A navyše ešte zostanú nejaké peniaze na zlepšenie školstva, zlepšenie justície a takisto pomoc pre tých naozaj najodkázanejších, ale adresná pomoc. Viac o tom už povedia moji kolegovia. Nech sa páči, Braňo Gröling. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, dnes sa v Národnej rade rozhoduje o balíčku pomoci za 1,2 miliardy eur. Viete, že my názve máme Sloboda a solidarita a práve tá solidarita nám hovorí, že by sme si opätovne mali sadnúť za jeden stôl a pozrieť sa, ako chceme pomôcť práve tým, ktorí to najviac potrebujú v tomto období, práve tým, ktorí sa môžu dotknúť aj toho dna chudoby, pretože štát bude o mnoho viacej stať finančných prostriedkov cez sociálny alebo zdravotný systém, aby sme práve týmto ľuďom pomohli, než by sme schválili takýto balíček, ktorý bude naozaj pomáhať absolútne všetkým. V rámci tohto balíka sú aj voľnočasové poukazy, ktoré sú v objeme 500 miliónov eur. A naozaj hovoríme, že v rámci priority vlády, v rámci programového vyhlásenia vlády a v rámci aj nášho nastavenia pred voľbami sme hovorili, že chceme zatraktívniť povolanie zamestnancov v školstve, že chceme investovať do školstva a toto by mala byť naša priorita. Sme štyri strany v tejto koalícii a pred voľbami sme mali rozdielne programy. Ale jednu vec sme mali všetci spoločnú a tá vec bola, že naozaj chceme investovať do školstva, že naozaj toto je to, čo táto krajina potrebuje v rámci investícií. Ja keď som si dnes pozeral údaje portálov platby SK alebo profesie SK v máji tohto roku, tak nástupný plat absolventa strednej školy bol na úrovni 1030 eur. Nástupný plat absolventa vysokej školy bol na úrovni 1256 eur. Ale keď sa pozriete na školstvo, tak vysokoškolský vzdelaný človek, jeho nástupný plat je 915 eur. Ak v školstve budete pracovať 40 rokov, tak sa dostanete na najvyšší možný plat a to je 1426 eur. Naozaj učitelia aj zamestnanci školstva nežiadajú teraz nejaký luxus. Nežiadajú niečo, čo by naozaj nebolo ohodnotením ich práce. Ak požadujú zamestnanci školstva 10% navýšenie, či už ešte tento rok dorovnanie k 7%, respektíve k 3%, alebo navýšenie o 10% budúci rok, tak to nie je luxus. Je to niečo, čo by sme my ako vláda, respektíve ako krajina, za ostatné 2 roky, čo zažívalo školstvo a učitelia, mali urobiť automaticky. Dovolte mi, aby som teraz vyslovil a prihovoril sa k pánom poslankyňam a pánom poslancom. Prosím vás, poďme teraz spoločne urobiť jednu dobrú vec, a to investovať 500 miliónov eur do školstva. Toto nežiadam čisto iba ja ako minister školstva, ale toto žiada každý jeden rodič, ktorý má dieťa vo svojej škole. Toto žiadajú aj žiaci a študenti, ktorí sú v školách. Pretože jedinú tú spravodlivú a dobrú a rozumnú investíciu, ktorú môžeme teraz urobiť, je investícia do budúcnosti našich detí a do vzdelania.
Preto by som chcel požiadať poslancov, aby na to mysleli, keď o pár hodín alebo zajtra budú hlasovať o tomto balíčku za 1,2 miliardy alebo budú zvažovať o tom, že či podporiť voľnočasové poukazy. Naozaj, ak sa máme rozhodnúť, že či chceme investovať 500 miliónov eur do budúcnosti našich detí, tak to je to jediné zdravé a správne rozhodnutie. Ďakujem. Prístup k zdravotníctvu, prístup k školstvu alebo prístup k spravodlivosti sú kľúčové úlohy, ktoré musí splniť štát. Štát ich musí vedieť splniť na základe trvalo udržateľných príjmov. To je to kľúčové, čo musí vedieť štát zabezpečiť. Už to, že tu teraz stojíme a rozprávame sa, ako majú byť použité prostriedky, že ich nemáme teraz v rozpočte, je vlastne sám o sebe problém. Zabezpečenie pozícií v justícii, aby ste mali prístup k spravodlivosti. Bavíme sa o pozíciách, kde je priemerný plat okolo 900 eur. To je priemerný plat pre ľudí, ktorí pracujú pre sudcu. Sudca, ktorý nemá justičný personál, nemá ruky. Sú tu určite ďalšie kľúčové pozície, ktoré sú dôležité pre chod štátu. To, čo sa zjavne tejto vláde nedarí, je cítiť, čo je dôležité preto, aby štát fungoval. Aby strval udržateľných príjmov, sme ich rozdelili tak, aby štát riadne fungoval. To znamená, treba sa pozrieť, ktoré platy naozaj treba dostať na normálnu úroveň, aby sme sa dostali k normálnemu školstvu, zdravotníctvu, ale aj k spravodlivosti. A možno sú ešte iné pozície, na ktoré máme myslieť, ale potom nemôžeme rozdávať peniaze bez toho, aby sme mali splnený riadny chod štátu. Dobrý deň, dámy a páni. Ako úvodom sa chcem ospravedlniť za neskorý príchod. Dobehol som priamo z pléna, kde som teda vystupoval v rozprave ku práve preberanému zákonu, ktorý nám vrátila pani prezidentka. Dovolte aj mne pár slov k finančnému pohľadu na vec. Máme infláciu, akú sme na Slovensku nemali 20 rokov. Inflácia má reálny a zásadný dosah na životy práve tých najzraniteľnejších skupín obyvateľstva a je úplne jasné, že štát musí pomôcť. Zároveň je úplne jasné, že verejné zdroje sú limitované. Preto je potrebné zapnúť hneď prvý gombík na košeli správne, a to je to, že pomoc musí byť cielená na najzraniteľnejšie skupiny obyvateľstva a musí byť zmysluplná. Je jednoznačne, alebo jednoducho mimo schopnosti a udržateľnosti verejných financií pomáhať plošne. Pretože ak pomáhate plošne, tak pomáhate aj tým, ktorí pomoc nepotrebujú, čo ale na druhej strane rezultuje v to, že tým, ktorí tú pomoc skutočne potrebujú najviac, nepomôžete dostatočne. Zároveň však samozrejme nie je možné opomenúť pomoc ľuďom, ktorí pomoc potrebujú, ale nevošli sa do toho vzorca rodina a deti v závislom postavení. My musíme pomôcť všetkým, ktorí tú pomoc potrebujú. Preto sme teda my navrhli dážnik pomoci, už teda dávnejšie, ja len zopakujem, mimoriadne zvýšiť životné minimum, rozšíriť okruh poberateľov príspevku na bývanie, znížiť krátenie dávok hmotnej núdzi a zvýšiť príspevok na bývanie. Na životné minimum sú naviazané ďalších takmer 60 dávok a toto celé vlastne urobí vlastne to, že tá pomoc by prišla presne k tým, ktorí z rôznych životných situácií tú pomoc potrebujú. No a potom, ak sa samozrejme pomôže tým, čo to najviac potrebujú, tak v inflačnej dobe je potrebné ďalej riešiť problémy od najurgentnejších a až následne, ak stav verejných financií dovolí, tie menej urgentné. A to je presne to, čo hovoril náš minister školstva. Aj keď je voľný čas detí veľmi dôležitý, v aktuálnej situácii musí počkať. Pretože ten hlavný čas detí v škole je ešte násobne dôležitejší. Preto teda musia voľnočasové poukazy počkať. A ak sa podarí neprelomiť veto pani prezidentky, tak týchto približne 500 miliónov eur môžu byť použité v zmysle toho, ako práve moji kolegovia povedali. Ja len teda zopakujem, približne tých 190 miliónov na navýšenie platov v rezorte školstva, necelých 7 miliónov na navýšenie platov v rezorte spravodlivosti a približne 470 eur pre zdravotníctvo. Samozrejme,
Pardon? Áno, 470 miliónov eur pre zdravotníctvo. Je to viac ako tých 500 miliónov. Chýbajúcu sumu samozrejme je potrebné riešiť z dobrého vývoja verejných financií. Vždy však druhým dychom budem dodávať, že celá krajina sa musíme zakrývať tak veľkou perinou, na akú máme. Dobré zdravie verejných financií totiž predstavuje vo finále dobrý vývoj celého verejného sektora, ale aj celej krajiny. Ak však neustrážia sa výdavky, alebo sa teda budú tak vyvíjať, alebo tak plánovať, ako to, čo práve prerokovávame, tak jednoducho na neudržateľné verejné financie nakoniec doplatia všetci. A bohužiaľ platí presne to, čo vždy, že najviac doplatia vždy tí najchudobnejší. No a ak už mám priestor, ja by som si v tejto chvíli dovolil povedať, že ako to je vlastne s tými nadpríjmami, ako sme na tom v tomto roku. Štát plánoval v tomto roku vybrať na daniach, vrátane dane z príjmov fyzických osôb a aj teda SZČO, spolu o 955 miliónov viac, ako bol skutočný výber v minulom roku. Pohľad občana. V tomto roku štát po nás chce, aby sme zaplatili o takmer miliardu viac, ako sme reálne zaplatili vlani. Z pohľadu štátu, z pohľadu ministerstva financií, toto je naplánovaný nárast, voči ktorému už samozrejme v tom rozpočte naplánovali aj výdavky. Čiže toto ešte nie sú také tie reálne nadpríjmy. Z pohľadu občana áno, už ich musí zaplatiť, z pohľadu verejných financií nie, lebo s nimi plánoval. No, ale každopádne, aká je situácia? Určite nebol plán vybrať toto všetko, tých 955 miliónov do mája. Ja tu už takto medzi tým ukážem túto tabuľku. No, čiže štát plánoval teda vybrať o tých 955 miliónov viac, čo je asi 80 miliónov každý mesiac. To sú tie pomarančové stĺpce. A teda aká je realita prvých 5 mesiacov, ktoré máme uzavreté a kde vieme hovoriť o jasných číslach. Tie čísla sú z ministerstva financií, to nie sú žiadne odhady, to sú fakty. A do konca mája bol výber daní vyšší o 1 099 000 000 ako vlaňajšia realita za rovnaké obdobie, rovnakých 5 mesiacov. Čo z toho vyplýva, že štát teda vyberá priemerne o 220 miliónov eur viac každý mesiac a reálne, ale teda môžeme hovoriť, že štát v prvých 5 mesiacov každý mesiac vybral o tých 220 miliónov minus 80 miliónov, čiže o 140 miliónov navyše oproti plánovaným daňovým rozpočtovaným príjmom. Čiže to sú už tie skutočné peniaze navyše, ktoré štát vyberal. To sú tie zelené stĺpčeky. Ono to varíruje, ten každý mesiac tá hodnota je iná, ale priemerne je to takto, ako som povedal. No, čiže za prvých 5 mesiacov je v štátnej kase všetko, čo chcel štát vybrať za celý rok. A teraz už ideme na predikcie, čo sa môže stať v najbližších 7 mesiacov. A teraz tá prvá možnosť je tá, že štát bude vyberať každý mesiac už iba toľko isto ako vlani. A ak by to takto bolo ďalších 7 mesiacov, tak by sme sa dostali presne na rozpočtovaný daňový výber. Alebo ďalšia vec, taká akoby stredná cesta, že ak by platilo to, čo si štát naplánoval, že každý ten zvyšný mesiac vyberie o tých 80 miliónov viacej, vtedy by sme sa dostali na približne 560, možno 600 miliónov navyše oproti plánovaným príjmom. Alebo, a to teda je to, čo hovoríme, že pripustíme, že vďaka inflácii všetci vnímame, že z vyšších cien platíme vyššiu DPH, ktorá skončí na účtoch štátu, ale samozrejme aj reálnemu rastu ekonomiky, pretože našťastie nám ekonomika stále rastie. Našťastie nám rastie aj zamestnanosť. My máme ku dnešku najnižšiu zamestnanosť za celé covidové a postcovidové obdobie. To všetko znamená, že to sú dodatočné príjmy štátu. Takže ak sa zachová tá istá dynamika vývoja, ako bola prvých 5 mesiacov, tak budeme mať na konci roku približne 1,4 až 1,5 miliardy navyše. A teraz to je to, že skutočne navyše. Keď sa zasa pozrieme z pohľadu občana, tak tú necelú miliardu, ktorú štát plánoval, a tú 1,5 miliardu skutočne navyše, takže štát vyberie za rok 2022 o 2,5 miliardy eur viac, ako bola realita vlaňajška. Z tohto sú dva také postuláty základné, že
Takéto čísla hovoria o tom, že by asi nemalo žiadneho štátneho úradníka napadnúť, že teda ešte zvyšovať aj daňové sadzby a prípadne vytvárať nové dane, ale že to jednoducho musí stačiť. Ale teda zároveň je to, že týmto peniazom treba nájsť zmysluplné využitie, tak ako sme tu práve povedali. A ešte jednu vec treba povedať, že áno, štát má navýšené príjmy aj z dôvodu inflácie, ale samozrejme budú aj výdavky, ktoré tiež postupne budú štátu nabiehať, ktoré budú vyššie, ale zároveň budú aj nerealizované výdavky, ktoré boli plánované, pretože vnímame, že štát nevie veľa vecí zorganizovať, vykonať, špeciálne pri investíciách, kde teda práve inflácia robí veľké problémy. Takže aj s týmto treba rátať a každopádne treba pomáhať tam, kde je to najviac nutné, tak ako kolegovia povedali. Zároveň ale každým základným vodítkom všetkých našich rozhodnutí musí byť zodpovedné a efektívne využívanie dostupných verejných zdrojov. Na záver chcem ešte povedať, že aj z dôvodu, aby sme tieto naše návrhy vedeli prerokovať s našimi koaličnými partnermi, sa teda od budúceho týždňa vraciame na rokovania koaličných rád. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, prístup pre vaše otázky. Tak, ak nie sú žiadne otázky, ďakujem. Tak ďakujem pekne za pozornosť a prajem ešte pekný deň. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem.